Milí priatelia, srdečne vás pozdravujem v rámci pravidelných zamyslení Dýchaj slovo. Dnes nás Božie slovo 3. adventnej nedele pozýva zamyslieť sa alebo stretnúť sa s prorokom Jánom, krstiteľom. A tak sa započúvajme do Božieho slova, ktoré je z Lukáša z 3. kapitoly. Zástupy sa pýtali Jána, čo teda máme robiť? On im odpovedal, kto má dvoje šiat, nech dá tomu, čo nemá nejaké, a kto má jedlo, nech urobí podobne. Aj mýtnici prišli, aby sa dali pokrstiť a hovorili mu, učiteľ, čo máme robiť? On im povedal, nevymáhajte viac, ako vám určili. Pýtali sa ho aj vojaci, a čo máme robiť my? Vravel im, nikoho netrápte, nikomu nekrivdite a buďte spokojní so svojím žoldom. Ľud žil v očakávaní a všetci si o Jánovi v duchu mysleli, že azda on je Mesiáš. Ale Ján dal odpoveď všetkým, ja vás krstím vodou, no prichádza mocnejší ako som ja. Ja nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. V ruke má vejačku, aby si vyčistil humno a pšenicu zhromaždil do svojej sípky, ale plevy spáli v neuhasiteľnom ohni. A ešte všelijako ináč napomínal ľud a hlásal mu evanjelium. Počuli sme slovo Pánovo. Milí priatelia, blížia sa sviatky Vianoc, to kedy si pripomíname prvý príchod Krista, to, že sa dieťa narodilo v Betleheme. To, kedy anjeli hovorili sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. A dnešné Božie slovo, nedeľa Gaudete, radujte sa, je pozvaním pripraviť sa na toto stretnutie. Pripraviť sa na tú veľkú udalosť, ktorá sa už raz udiala, ale ktorá sa vlastne zopakuje druhým príchodom Krista. Teda Kristus znova príde, chce prísť do tohto sveta. A tu ide o prípravu. Prvý bod preto, ako sa môžeme pripraviť, je vlastne na radu Jána Krstiteľa deliť sa o to, kým sme a čo máme. Skúsme v prvom bode si tak uvedomiť, tak ako sme počuli, Ján hovorí, kto má dvoje šiat, nech dá tomu, čo nemá nejaké. Kto má jedlo, nech urobí podobne. Ide o to zameniť logiku zhromažďovania logikou delenia sa. A možno v tomto je tiež dobre si uvedomiť, že ide naozaj o to deliť sa veľkodušne. Nebyť povýšenecký, keď sa delíme. Často je to možno tak, môže byť, že niekedy podelím sa s tým, čoho sa chcem zbaviť, len preto, aby som si mohol zabezpečiť niečo nové. Môže to byť aj takýto príklad. Ale pozvanie aj dnešného Božieho slova je naozaj brať toho druhého ako svojho brata, ako sestru. To znamená, kto má dvoje šiat, nech dá tomu, čo nemá nejaké. Kto má jedlo, nech urobí podobne. A ešte všelijako ináč napomínal ľud a hlásal evanjelium, radosnú zvesť. Skúsme sa teda tu zamyslieť, kým som, čím sa môžem podeliť z toho, čo mám a kým som. Čo zo svojho srdca môžem dať druhému. Druhý bod je spravodlivosť. Ján hovorí, nevymáhajte viac, ako vám určili. A vojakom hovorí, netrápte nikoho. Teda aj svojej službe, ktorú máme, akokoľvek zamestnanie, alebo pozíciu, alebo nejaký sociálny status, pointa aj tejto rady, tohto pozvania je naozaj byť v službe. Brať ju ako službu. Neprepadnúť takému pokušeniu, že zneužiť svoju situáciu, možno dať iným pocítiť svoju moc, svoju pozíciu. Tretí bod, ku ktorému vás pozývam je, hoci nie je to v dnešnom Božom slove, ale predstaviť si naozaj Ježiška, ktorý sa narodil, byť pri jasliach a uvedomiť si obidva tie body. On sa z lásky k nám podelil s tým, kým je Boh, so samým sebou. A on nám dal všetko, naozaj daruje nám všetko vo svojom synovi. Takže aj taká pointa týchto dvoch bodov, ktoré nám hovorí Ján Krstiteľ, je vlastne
osvojiť si postoj Ježiša Krista. Tak ďakujme aj nakoniec meditácie za všetky dary, ktoré nám Pán Boh dáva, za dar Jeho samého. A skúsime aj my vo svetle toho veľkého príchodu Boha, ktorý sa stal z lásky k nám, jedným z nás a maličkým, osvojiť si Jeho zmýšľanie a byť darom jeden pre druhého. Pochválený bude Ježiš Kristus.